Janka Vozárová. Melancholický november. November. Sviatok gaštanov, chryzantém, opadaných listov a babieho leta. Gaštany ohňom, chryzantémy spomienkou voňajú. Tie kedysi krásne, zelené okrasy stromov, ako si stále viac a viac začiatok konca pripomínajú. Len paučinky babieho leta ozdôbky si veselo v jesennom vánku pieseň lásky spievajú. Cintoríny sa na rozkvitnuté parky zmenili, by tisíce živých kvetmi tých, čo kedysi žili, zdravili. Spomienka dušu, srdce i rozum neľútostne omína. Nevratnosť času sa v tieto dni ako si často preklína. Keď túžba sadá na zlaté, lietajúce listy, silnou vôľou si človek prestáva byť istý. Veď viera, nádej, láska, čo všetko zlé vedeli na dobré prerobiť, sú bezmocné. Nevedia, ako nebytie za bytie vymeniť. Vtedy je človek pustý, sťa bez zelených listov strom, len clivá spomienka so železnou istotou prebýva v ňom. Odrazu nádej si jeho mysľou cestu kliesni, by už nikdy viac nepodľahol novembrovej tiesni. Náhle vracia sa aj viera sa vracia. A keď už v srdci, jak v korábe, sa pohodlne usadí, vtedy aj láska sa z ťa zo sna prebudí a ochotne a múdro nádej a viere poradí, veď nič nie je na veky. Iste raz pre všetky duše nastane stretnutia veľký čas. Byť tak, jak kedysi, žiť a radovať sa mohli zás. Nebude to posledný súd, bude to radostné zmierenie, čo každej duši pohár hriechov do neznáma odveje a čašu plnú moku odpustenia jej s láskou naleje. Buď pochválen sviatok všetkých návratov a stretnutí, očakávaný čarovný čas. Pokým nastaneš, budeš žiť v nás, i keď možno len ako melancholický novembrový sen.